Sme tu v Šamoríne na Parkovej ulici oproti Mestskej knižnici a v týchto miestach vznikla v letných mesiacoch prvá dažďová záhrada Šamorína. Základnou myšlienkou tejto dažďovej záhrady bolo pomôcť odviesť nadbytočnú vodu, ktorá tu stála po vytrvalých dažďoch z cesty a odviesť ju do verejnej zelene. Ja som okolo tejto lokality chodila už roky a naozaj, keď veľmi pršalo, tá mláka tu stála niekedy aj celé dni a ošpliechala tá voda chodcov, ako autá chodili okolo. Preto, keď mesto v roku 2022 ohlásilo už druhý ročník participatívneho rozpočtu, tak som sa rozhodla zapojiť s tým, že s touto lokalitou niečo urobím. Mestá dnes bojujú s dôsledkami klimatických zmien. Sú to najmä veľké horúčavy a prívalové dažde. Máme skrátka príliš veľa ploch v meste vybetónovaných alebo vyasfaltovaných a tieto plochy sa nám veľmi prehrievajú, potom vypúšťajú to teplo sála všade a na druhej strane tieto vrstvy nie sú schopné tú vodu prepúšťať, takže nám krajina doslova vysychá pod nohami. A presne to je tá základná myšlienka tej dažďovej záhrady, pomôcť tej vody otiec tam, kde má byť do pôdy. Práce sme začali tým, že sme očistili krajnicu, následne sme pozdĺž cesty vybagrovali jamu hlbokú miestami až 1,3 metra. Je to vlastne ten základ tej dažďovej záhrady, tá retenčná časť, tu sa bude hromadiť voda. Spodok tejto jamy sme vystlali veľkými okruhliakmi, ktoré majú super priepustnosť a okruhliaky sme prekryli bielou netkanou textíliou. Na túto vrstvu sme dali substrát a ten sme premiešali s malými kamienkami presne preto, aby ten materiál bol čo najheterogénnejší a aby mal čo najlepšiu priepustnosť. Substrát sme prekryli vrstvou menších kamienkov a vlastne po tejto fáze už nasledovala samotná výsadba. Do najhlbších častí dažďovej záhrady sme zasadili močiarne druhy ako kosatec močiarny a sytiny. Tieto druhy tolerujú to najväčšie zamokrenie a preto tu dokážu prežiť. Máme tu aj dosť iných vlhkomilných druhov a v okrajových častiach máme suchomilné rastlinky, ktoré dokážu prežiť aj nedostatok vlahy krátkodobo, napríklad rebríček, pakost alebo alchemilka. Naším cieľom je spomaliť dopady klimatických zmien v Šamoríne. Chceme tú vodu dostať tam, kde patrí, do zeme, pretože ak bude zem dostatočne vlhká, bude sa tu dobre žiť aj stromom a keď sa tu bude dobre žiť stromom, tak oni nám to vrátia v prípade letných horúčav, poskytnú nám oveľa väčšiu vlhkosť, bude sa im dariť, bude tu viac tieňa a to je to, čo my v týchto časoch potrebujeme.